v Ríme som študoval 7 rokov, 90. rokov 20. storočia. A bolo to počas posledného roku môjho štúdia, môjho pobytu v Ríme, niekedy na prelome rokov 1994-1995. No a mali sme hodinu s nejakým profesorom cirkevného práva, ale vtedy som študoval licenciát cirkevné právo už ako kňaz. No a on prvý raz bol s nami v kontakte. No a tento profesor sa nás opýtal všetkých, že by sme ako sa nebáli, aby sme zdvihli ruku všetci tí, ktorí sme už niečo publikovali, nejaký článok, nejakú knihu. A nás tam bolo asi 25-30 študentov, no a sme zdvihli ruku asi 5-6. No a ten profesor potom povedal, že výborne, výborne, veľmi vážne to hovoril, len publikujte, čo najviac publikujte. Potom dodal, aby ste raz podobne ako ja, keď budete starí, mali ste sa na čom smiať, čo ste publikovali. Bola hlboká myšlienka, sme sa aj všetci zamysleli nad tým a aj sme pochopili to. On v podstate vyjadril to, že my ľudia sme nedokonali, nevieme všetko, všetko vie len Boh. Dokonale je len to, čo robí Boh. Preto keď niečo aj človek publikuje, tak potom keď sa k tomu vráti o 5, 6, 10, 15, 20 rokov, tak si hovorí, oj, to som mohol ešte dodať a tamto si zle tam urobil a toto, to. Hej, že človek jednoducho potom si uvedomuje tú svoju nedokonalosť. Ale hovoril, publikujte, publikujte, lebo keby všetci to brali tak, že nebude publikovať, lebo to nie je dokonalé, tak by nikto nič nepublikoval a tí iní by sa nemali na čom poučiť. A že publikovať treba. No a podobne sa vyjadril aj kardinál Špirlík, ešte keď nebol Špirlíkom, ako kardinálom, keď bol ešte len špirituálom v seminári na rímskokatolíckom Nepomučenie pre českých a slovenských seminaristov v roku 1987 alebo 1988. No a vtedy som mu niečo pripomínal, že tam a tam v knihe svojej ste publikovali toto a toto. A on machol rukou a hovorí, ja svoje knihy zásadne nečítam. No. A som to nechápal veľmi, ale som trošku aj rozumel v tom zmysle, že asi niečo tam v tých knihách, že je zle, alebo čo, tak som sa ho opýtal. No a prečo nečítate svoje knihy? A on hovoril, lebo sú nedokonalé. Že niečo podobné Špirlík vyjadrili, jak ten profesor nám. A podobne s tým pocitom nedokonalosti sa cítim aj ja teraz, keď publikujem na internete moju kázeň, ktorú som mal v roku 2001 na primičnej službe Božej otca Markiana Greška Baziliana v Poši, okres Vranov na Topľu. Myslím, že to bol okres Vranov. No a teraz, keď pozerám na to video, dobové video spred 16-17 rokov, to človek vidí, že takéto je nedokonalé. Takéto. Ale o tú nedokonalosť sa teraz share, delím so všetkými divákmi na internete. Za to, že mnoho začali spisovať históriu díl, ktoré sa stali u nás, jak nám to rozpovili tot, ktorí od počátku videli i byli služiteľami slova, zdumal sobi i ja popravdi napísati tobi dostojnej Teofile všetko po poriadku, bo ja dokladno sia povzvidoval na všetko od počátku, že by te poznal, že nauka, ktorý te uviril, je pravdivá. V časi panovania judejského cária Iroda žil sviaštenik Zachária, ktorý naležal ku častini Avii. Jeho žena Elisaveta pochodila z Áronovho pokolenia. Obidvoje byli spravedliví pred Bohom, bo tvrdo dotrimovali zápovidi i nakázania Hospoda. No nemali díti, bo Elisaveta bola neplodná a obidvoje byli už starší. V časi
koli slúžila jeho častina, Avin slúžil pred Bohom, vošol do cerkvi pokadity, bo na ňoho pav žreb, kotrej metali sviaštenik, jak kázal ich obyčaj. A jak kadil, vonk sia molilo duže mnoho naroda, tohd sia mu pojavil anhel Boží, kotrej stojal po pravý storoni kadilovoho žertvenika. Jak Zachária uvidel anhela, ostrašil sia i bojav sia, no anhel jomu povil, nebý sia Zachária, bo tvoja molitva bola vosluchaná, tvoja žena Elisaveta, porodiť syna, kotromu dáš imia Joán, budeš mati radosť i potichu, mnoho sia buduť radovati z jeho narodzenia, bo vin bude veľký pred Hospodom, nebude pity vino ani podobné napoji, a Duchom Sviatým sia napolniť išti z utrob svojoj matery. Mnoho izraelských synov naverne ku Hospodu ich Bohu, vin i s duchom, i s sílou Ilí, pide pred Hospodom obernutý srdca otcov ku synom, a neposluchňanych ku mudrosti spravedlivo, štoby národ bol prihotovlený, jak príde Hospod. Zachária povil anhelovi, jak to spoznám, bo ja už starej i moja žena tož stará. Anhel jomu odpovil, ja Havrijil, što stojiť pred Bohom. Ja bol poslaný i s tobou hovoriti i oholositi tobi to tú radostnú novinu. I smoť, onimieš i neprorečeš až do dňa, koli sia toto stane, a to za to, bo to neuvieril mojim slovám, kotr sia spolňať, jak príde čas. Národ čekal Zachariu i čudoval sia, čom sia tak dlho strimuje v cerkvi. Jak Zacharia vošol, nemih ku ním proreči, dával im znak i zistav nimi. Z toho porozumili, že mal v cerkvi vidinia, a jak perešol čas jeho služby, vernul sia do svojho domu. Tým časi počala Elisaveta žena Zachárii i tajila to 5 mesiací, hovorila sobi, tak mi dal Hospod v časi, koli na mene posmotril, štoby zňal i z mene haňbu pred ľuďmi. Koli Elisaveti nastal čas roditi, porodila syna. A jak jej rodina i susid čuli, že Hospod jej bohato obdaroval svojou blahodáťou, radovali sia s ňou. Na 8. deň prišli ditinu obrizati i chotili chlopca nazvati Zachária, jak sia zval i jeho otec. No jeho mati povila, ni najsia zve Joán. Odpovili jej, tak nezvuď nikoho z tvojoj rodina. I znakami sia oprosili otca, jak by jeho chotil nazvati. Vincovi poprosil tabličku i napísal, bude sia zvati Joán. I všetko sia tomu čudovali. Tohd sia mu rozviazali ústa i jazyk, začal hovoriti i proslavľati Boha. Všetko ich susidy sia ostrašili i po celi judejskej krajini sia hovorilo o tým, što sia stalo. Všetko, kotr toto čuli, rozdumovali o tým u svojich srdcach i hovorili, što len bude stojiti n, bo ruka Hospoda bola s ňou. Jeho otec Zachária, plný Svätého Ducha, prorokoval i hovoril, blahoslovený je Hospod, Boh Izraela, kotri prišli priniesť odkúplenia svojomu národu. A ty, ditino, budeš nazvaná prorokom Najvyššieho, bo sperediš Hospoda i budeš prihotovľať jomu dorohu. Ditina rosla, micnila duchom i perebovala v pustyniach až do dňa svojho príchodu k izraelskému národu. Sláva tebi, Hospode!
dnes máme viacej slávnosti a viacej aj sviatkov. Prvým sviatkom je, že dnes máme nedeľu. To je vzkriesenia deň. Každá nedeľa je vzkriesením a sviatkom na vzkriesenie, na svetlé vzkriesenie Hospoda nášho Isusa Krista. Prvým sviatkom dnešný deň, ktorý nám pripadol tohto roku, je sviatok narodenia svätého Jána Krstiteľa, krstiteľa Božstva, svätého Jána Krstiteľa Krstiteľa. A tretím takým sviatkom tiež veľkým z Božieho hľadiska, z ľudského hľadiska, sviatok, že voda z Dušova, či z Božej slavnosti, Bože, náš otec, arkián, aj Greško, že dneska slúži svoju prvú službu Božiu, verejnú službu Božiu a dá nám svoje novojerejské, novokňazské požehnanie. A to je veľká udalosť nielen v živote Boží a jej okoliach, ale nielen v živote celej eparchie Prešovskej, nielen v živote nášho a svetlo vašho veľkého pásmia, ale aj v živote celej cirkvi. Pretože máme o jedného kňaza viac, je o jedného rodníka, ktorý si je Hospodnej viac. Dnes máme, ja som spomínal, sviatok narodenia svätého Jána Krstiteľa. Svätého Evanjeliu, ktoré sa počuli v rusínskom jazyku, a to pre tento dôvod, že otec Novojeria je rusínskeho pôvodu, pochádza zo Slávy, ktorej obce, ktorý sa hovali sa tu, mamka pochádzala stanec. Pre tento dôvod a to z úcty k tomu pôvodu jeho otca, evanjelium bolo po rusínsky. V tomto dnešnom evanjeliu, ktoré bolo prečítané po rusínsky, nás sme počuli, že na 8. deň po narodení svätého Jána Krstiteľa išli mu dávať meno. Taký bol obyčaj, starozákonný obyčaj. A vtedy mu chceli dať meno Zachariáš, podľa jeho otca, pretože svätý Ján Krstiteľ mal svojho otca, ktorý sa volal Zachariáš, a jeho mama sa volala Alžbeta. A normálne, keď je prvorodený syn, tak by sa mal volať podľa svojho otca. A preto sa rozhodli, že dajú mu meno Zachariáš. Avšak matka, jeho matka Alžbeta, už vedela, že ten jej syn, ktorý sa práve narodil pred 8 dňami, je výnimočné dieťa, pretože bol zvestovaný anielom v jej poznej starobe a že aj aniel určil jeho meno, že sa bude volať Ján. A medzi časom, za 9 mesiacov tehotenstva, mala dosť času so svojim mužom porozprávať o tom, porozprávať, napísať, pretože ohluchol i stal sa nemý. Tak sa píše v Svetom písme svätý Zachariáš, pretože neveril zo začiatku, že v takom poznom veku bude môcť mať dieťa, tak sa dohodli, že to dieťa sa bude volať Ján. A ona to aj hovorila pri tej obrieske, že sa bude volať Ján. Avšak rodina nechcela s tým súhlasiť. Počuli dnešnú evanjeliu. A preto sa rozhodli, že sa opýtajú priamo otca, čo si praje. A tak mu napísali na tabuľku a posunkami sa ho opýtali, ako si on praje, že by sa volalo toto dieťa, či Zachariáš alebo ja. A svätý Zachariáš, bol tiež prorokom, je svätý, napísal na tabuľku, že sa dieťa má volať Jánom. Obrezali ho takto, to sa tá obriezka robila v domácnosti. Nie, trebalo ísť do Jeruzalemského chrámu. Do Jeruzalemského chrámu trebalo ísť až na 40. deň po narodení. Takže ho obrezali, dostal meno Ján. A potom Zachariáš musel ísť do Jeruzalému, do Jeruzalemského chrámu, vykonávať svoju kňazskú činnosť. Bol starozákonným kňazom, pretože pochádzal z rodu Levího. A odišiel do Jeruzalemského chrámu a tam vykonával tú svoju službu, prinášal Bohu krvavé obety. A medzičasom, o 3 mesiace na to, po narodení svätého Jána Krstiteľa, sa narodil aj Isus Kristos. A keď sa o tom dozvedel Herodes, a dozvedel sa, že je to výnimočné dieťa, že to je dokonca Mesiáš, Isus Kristus, že je Mesiáš, že je to Syn Boží a že to je kráľ, tak sa rozhodol, že ho dá zavraždiť, Isusa Krista. A pretože tí traja mudrci ho neoboznámili, kde sa Isus Kristus narodil,
a kde sa nachádza, neoboznámali ho, kde prišli naspäť. A medzičasom Isus Christus ušiel do Egypta so svojou matkou, prečistou divou Máriou a svojim pestúnom, svätým Jozefom, ale Herodes o tom nevedel. Preto dal povraždiť, ako sa píše v Svetom písme, všetky deti od 2 rokov na to, v celom okolí. Prišli vojaci, pobili všetky deti. Nastal veľký plač po celom tom okolí Betlehema. A keď sa o tom dozvedela Alžbeta, že majú pobiť deti, tak skoro zobrala svätého Jána Krstiteľa, ktorý mal pár mesiacov, v stichirách spievame, že ešte sám mlieko, taký malý bol. Tak ho skoro zobrala a utekla do púšte s ním. Vojaci prišli aj k ním hľadať Jána Krstiteľa, ako dieťa malé, od 2 rokov na dom, tak sa zmestil do toho, mal koľko, možno pol roka. A matky nebolo a všetci vedeli, že tu žila Alžbeta a Zachariáš a má dieťa, to tak na dedine nemôže zatajiť, že tam žila. A že to dieťa zmizlo. Preto sa pýtali susedov, kde sa nachádza Ján Krstiteľ. Tí nevedeli im povedať. A preto Herodes, keď sa o tom dopočul a vedel, že Jána Krstiteľa skryli, a vedel aj o tom, že je to také zázračné dieťa, ktoré sa narodilo v poznej starobe, a to sa vedelo, o tom sa hovorilo, v dnešnom evangeliu sme počuli, že sa hovorilo o ňom, že o tom zjavení Zachariášovom, Zachariáš oneviel, a to bolo zvláštne dieťa, nejaké dieťa v celom okolí nebolo také, ako Ján Krstiteľ. A preto poslal svojich vojakov do Jeruzalemského chrámu k Zachariášovi, ktorý tam práve vykonával svoju kňazskú, starozákonnú kňazskú službu. I prišli k Zachariášovi a sa ho pýtali, kde sa nachádza jeho manželka Alžbeta, Elisaveta, a kde sa nachádza jeho dieťa Ján. On nevedel, lebo bol v Jeruzaleme, bol v Jeruzalemskom chráme, Jeruzalem a okolie Betlehema, to je trošku ďaleko. Nevedel to, preto by nevedel povedať. A vtedy ho zadražili chrán Zachariáša. Ako to vieme? V Svetom písme je napísané, že sám Isus Christos obviňuje Židov z toho, že zavraždili Zachariáša, proroka Zachariáša, medzi oltárom a svätyňou svätých. Jednoducho na najsvätejšom mieste prišli vojaci a zavraždili tam. A to je u Matúša, 23. kapitola, 35. verš. Zachariáš bol zavraždený. Zomrel za Jána Krstiteľa, že neprezradil, kde sa nachádza. Ako hovorí tradícia cirkvi, Alžbeta sa skrývala v púšti a o 40 dní na to, po smrti Zachariášovej, podľa svätej tradície, zomrela aj ona. Prirodzenou smrťou, pretože bola stará. Vieme, že sa narodil Ján Krstiteľ v poznom veku, Alžbetinom i poznom veku Zachariášovom. A tak svätý Ján Krstiteľ zostal sirotou, a to nie len po otcovi, ale i po jeho mame. A určite sa o ňom starali dobrí ľudia v púšti. Vieme zo svätého písma, že celý život žil v púšti, skrýval sa, pretože Herodes číhal jeho život. A takto Ján Krstiteľ v púšti sa pripravoval na svoju verejnú činnosť, že bude ohlasovať Krista. On je posledný prorok starého zákona. A volá sa aj predchodca, Ján Krstiteľ predchodca, pretože predchádzal Isusa Krista tak, jak i v stredoveku to ešte bolo, že keď išiel kráľ, by prechádzal cez púšu kráľ uhorský, napríklad, tak pred ním išiel posol a ten posol kričal po celé dedine, kričal, ide kráľ. A ľudia si kľakali a kľakali sa pred kráľom. A práve takýmto predchodcom Isusa Krista bol svätý Ján Krstiteľ, ktorý kričal, učil, že ide za mnou Mesiáš, ktorý je o 6 mesiacov starší ako ja. Boli v podstate, boli bratranci a boli rovnakého veku. A ohlasoval pokánie svätý Ján Krstiteľ. Ohlasoval Isusa Krista, pripravoval mu cestu, že by Isusovi Kristovi bolo to ľahšie a že by mal, že by ľudia už boli pripravení na to, že prišiel Mesiáš.
Zajímavé je toto, drahí bratia a sestry, že Svätý Ján Krstiteľ je najsvätejší z ľudí po presvätej Bohorodičke. Nie je svätý Jozef najsvätejší, ale Svätý Ján Krstiteľ. Znovu to robíme zo Svätého písma. Isus Kristus o ňom hovorí, že je najväčší narodený zo ženy. To je svedectvo samého Spasiteľa o Jánovi Krstiteľovi. A podľa svätej tradície je ešte aj iným spôsobom Svätý Ján Krstiteľ zvláštny. Lebo normálne, keď máme nejaký sviatok, nejakého svätého, my oslavujeme jeho smrť. Deň, keď zomrel a sa narodil pre nebo. U svätého Jána Krstiteľa tomu tak nie je. Lebo u Jána Krstiteľa neslavíme len jeho smrť 29. augusta, sťatie jeho hlavy, ale slavíme narodenie, dnešný deň, aj počatie 23. septembra. Slavíme jeho počatie, narodenie, smrť a potom ešte i prvé nájdenie jeho hlavy, svätej, bo mu odsekli hlavu, druhé nájdenie hlavy jeho, svätého Jána Krstiteľa, tretie nájdenie hlavy svätého Jána Krstiteľa a potom po Bohu Jarmení ešte máme siedmy sviatok, máme sobor svätého Jána Krstiteľa, máme, znovu zdávame úctu svätému Jánovi Krstiteľovi za to, že pokrstil Isusa a že sa nám zjavila presvätá Trojica hneď na druhý deň po Bohu Jarmení. A ďalších svätých nemáme, ktorí by mali toľko sviatkov, až by mali aj počatie, aj narodenie, ešte sviatok. Dneska máme narodenie svätého Jána Krstiteľa. Presvätá Bohorodička má tak, počatie presvätej Bohorodičky 9. decembra či 8. niekde sa to tak slaví. Potom máme presvätej Bohorodičky máme narodenie 8. septembra a máme aj uspenie. A takisto Isusa Krista, no ten je najsvätejší Boh, máme jeho počatie, to je zvestovanie, blahovyštenie 25. marca Isusa Krista, narodenie 25. decembra, no aj smrť na kríži, na Veľký piatok, to je sviatok, takisto. Máme Isus Kristos, tieto sviatky má, presvätá Bohorodička tieto sviatky má, i svätý Ján Krstiteľ tieto sviatky má. A prečo? Pretože podľa tradície, aj v dnešnom evanjeliu sme počuli, že predpovedá anjel Zachariášovi, že ho naplní svätý duch Jána Krstiteľa ešte v lone jeho matky. Kedy sa to stalo? Vtedy, keď prišla k nej presvätá Bohorodička. Prišla k Alžbete, presvätá Bohorodička, v posledných troch mesiacoch tehotenstva, Alžbety, bo bola stará, vyšla jej pomáhať, zmývať, kraty umývať a tak ďalej. Prakticky presvätá Bohorodička prišla jej pomáhať. A keď ju uvidela Alžbeta, v Svetom písme sa píše, že poskočil svätý Ján Krstiteľ pod jej srdcom, od radosti, bola naplnená svätým duchom a začala prorokovať o presvätej Bohorodičke. A práve tento moment 6. mesiaca života pod srdcom svojej matky u svätého Jána Krstiteľa, svätá cirkev, východná cirkev, počiarkuje a učí, že práve v tento deň bol očistený od prvorodeného hriechu. Od prvorodeného hriechu, kto bol očistený? Nemal prvorodený hriech. Isus Kristos, nemal žiadny hriech. Presvätá Bohorodička, už ak bola počatá, bola bez prvorodeného hriechu, 8. december, nepoškvrnené počatie. A svätý Ján Krstiteľ, ktorý bol počatý s hriechom, ale na 6. mesiac, keď uvidel, v podstate zacítil prítomnosť Isusa Krista pod srdcom svojej matky, bol očistený od prvorodeného hriechu. A pre tento dôvod o ňom Isus Kristus hovorí, že je to najväčší narodený zo ženy. Nie svätý Jozef, nie svätý František, ani svätý Jozafat, ani neznám nejaký. Ján Krstiteľ. A pre tento dôvod nemáme len, že veľa sviatkov počas roka, ale Jána Krstiteľa máme i každý útorok. Ak si vezmete modlitebné knižky, nalistujete útorkový tropár kontakty o svätom Jánovi Krstiteľovi. To sú jasné dôkazy, že naša cirkev nezabudla na svätého Jána Krstiteľa, počiarkuje ho a dáva nám ho za príklad. I v dnešný deň, viete, že Ján Krstiteľ, keď sa narodil, už problém začali, už diabol vyvádzal, už likvidoval, dokonca doslova do písmena fyzicky likvidoval ľudí naokolo neho, zlikvidoval jeho otca, Zachariáša, chráme, čo bola svetokrádež, že ho zabili. Isus Kristus to vyčíta Židom. Zlikvidoval, tu už Boh dovolil samozrejme jedno i druhé, jeho matku, pretože od staroby zomrela a on zostal jak sirota. Svätý Ján Krstiteľ je prorok. A bol aj starozákonný kňaz, pretože bol synom Zachariášovi. A keď Zachariáš bol starozákonný kňaz z rodu Léviho,
Takýmto starozákonným kňazom mal byť a bol aj svätý Ján Krstiteľ. Lenže žil na púšti, tak neslúžil v chráme jeruzalemskom, ale rodovo, krvou patril do rodu starozákonného kňazstva. Drahí bratia a sestry, svätý Ján Krstiteľ je najväčší svätý po presvätí Bohorodičke. Preto sa aj dneska prišli tu okrem iných dôvodov. Znakom bol, znakom slávu, že sa za nás vyhováral. A určité korelácie medzi svätým Jánom Krstiteľom a našim otcom Martianom sú, že svätý to až po smrti. A prišli sa tu modliť za to, že by i otec Martian na jednu prešlo, že by nezbudil z tej cesty, na ktorú sa vybral, a že by sa stal svätý, svätý kňaz, a že by dostal až pobehol ten svoj pek, že sa to nemá dostal. Ale iné korelácie, aké sú mama i nášho otca Markiáto, mama zabrala v 1936. A otec zostal sám, starajú sa o nich, modlia sa za nich. Ale tá mama, každá mama, miluje svoje dieťa, ktorú materickú lásku nikdy nevráti, nechá sa vrátiť. A myslíte, že keď mama zomrela pred 5 rokami, že prestala mať rada, Martina prestala mať rada svojho manžela, prestala mať rada svoje ostatné deti? Nie. A sa modlil. Modlil sa, vyhovára za nich, Hospoda Boha, že by sa spasil, že by sa dostali tam, kde on. A dvaja s jej synom sa vybrali priamo tou cestou podobnou, jak svätý Ján Krstiteľ. Nie len proroctva, nie len učenia, že učia ľudí, ale priamo i kňazstva, a nie len starozákonného, ale novozákonného. Kňazstva Isusa Krista. Keď si vezmeme funkciu osoby svätého Jána Krstiteľa, a funkciu osoby otca Markiana, či jeho rodného brata, otca Jozefa, ktorá je väčšia? Ktorá je väčšia funkcia našich otcov duchovných? Pretože oni, keď slúžia službu Božiu, to sám Kristus slúži službu Božiu. Oni, keď krstia, to sám Kristus krstí. Oni, keď miropomazujú, to sám Kristus miropomazuje. Oni, keď spovedajú, to sám Kristus odpúšťa hriechy. Oni, keď pomazujú chorých, to sám Kristus pomazuje a uzdravuje chorých na tele i na duši. Oni, keď sobášia, to sám Kristus sobáši. A svätý Ján Krstiteľ nebol Kristus, bol len starozákonný prorok. I keď najväčší narodený zo ženy. Ale čo sa týka funkcie, otec duchovný, kňaz, novozákonný je viacej ako Ján Krstiteľ, pretože je to Kristus. A prvý najväčší svätý je Boh. Kristus je Boh. Druhá najväčšia sveta po Bohu je presvätá Bohorodička. A potom je svätý Ján Krstiteľ a potom sú ostatní proroci, apoštoli, episkopi, mučeníci. Ide tá hierarchia svetosti, ktorá je v nebi za zásluhy. A Markián, otec Markián, v Kristovi sa vyšvihol ponad svätého Jána Krstiteľa. A to práve v momentoch pri udeľovaní svätých tajn, ktoré som vymenoval, krstu, miropomazania, Božej Eucharistie, spovede a všetkých ostatných siedmých tajn. To sám Kristus. Tak sa hovorí, že Jeden taký mních, že mal videnie v Alexandrii, to bolo v Egypte. A Alexandria vtedy mala 1 000 000 obyvateľov, to bolo 4. storočie po Kristovi. A hovorí v tom videní, čo videl, že pri Alexandrii sedel jeden diabol, mal jeden diabol, nemal čo robiť. Mal preložené nohu prez nohu s otrkami a nemal čo robiť. Všetci išli do pekla, všetci boli ťažšie v pýku. Nemal čo robiť, už ich mal, už čekal, že keď umre, že by ho oniesol do pekla, a že začal také pekelné múky.
videl aj svoj monastír, kde žil on a jeho mnísi, žili kňazi, žili bratia, reholníci. Tam boli celé tisícky diablov, ktoré sa snažili aspoň jedného z nich dostať. Že by spáchali ťažký hriech, že by prestali plniť svoju funkciu kňazku, že by prestali plniť svoju funkciu Kristovu, že by prestal Kristus sa z nich pôsobiť na tomto svete, že by ho prestali vyháňať z tohto sveta diabla, pretože každý kňaz vyháňa z povedi diabla, či keď svetí kropne svetenú vodu, to vyháňa zlého ducha, zlý duch nenávidí kňaza. A preto je to dôvod, pokúša kňazov a mníchov viacej ako obyčajných ľudí. Pár hostova, diablova jedného kňaza. A obyčajne na celé mesto stačí tam dvaja a ešte obpaľajú Bohom, nemajú čo robiť. Obraznom slova zmysle. A takisto diabol bude pokúšať i nášho otca Markiana, že by nebol až taký zavarený kňaz, že by nebol až tak nemyslel na Isusa Krista, že by až tak nevenoval všetko čas Isusovi Kristovi, a že by po prípade, nedaj Bože, že by zhrešil ťažkým hriechom a že by tak ho tak zamotal do toho ťažkého hriechu, že by z neho nemohol vyliesť, že by aj môže aj prestať byť kňazom. To je hrozba, hrozba pre každého kňaza. A pre tento dôvod my v dnešný deň sme neprišli len poďakovať Hospodu Bohu za to, že nám dal nového kňaza, že vypočul naše modlitby. Neprišli sme len po požehnaní, čo je veľmi vážna vec od nového kňaza. Plnomocné odpustky môžeme získať. Ale prišli sme oslavovať Boha za to a prosiť Ho, že by náš otec Markián vydržal na tej ceste, na ktorej sa vybral, a že by bol dobrým kňazom, a nielen dobrým, že by bol svätým kňazom, že by nikdy sa nedal ošaliť zlým duchom, že by zlí duchovia od neho utekali, že by ich vyháňal zo srdc ľudí a že by im sprostredkovával tým ľuďom, že by sprostredkovával kráľovstvo Božie, že by sprostredkovával Hospoda Boha. A na to nezabudnime, že by tá dnešná veľká slávnosť radostná nezostala len pri poďakovaní, nezostala len pri oslave Božej, ale aj pri prosbe o budúcnosť. Keď sa dvaja alebo traja modlia v mene Isusa Krista, Isus Kristus vyslyší modlitbu, keď za to isté sa modlia. Nás je tu celá kopa, chvála Bohu. Chvála Bohu, že nás je tu celá kopa, ale nemodlíme sa len za seba, ale pomodlíme sa aj za nášho otca Markiana, že by Boh ten oheň, ktorý teraz horí v jeho srdci, ďalej prikladal na ten oheň, že by bol stále silnejší a silnejší a silnejší a že by ten oheň spaľoval zlého ducha a že by zlí duchovia utekali zo srdc všetkých tých, ktorých otec Markián stretne. Je to rodina Greškových, to je rodina. No. Málo je takých rodín, že by dvaja synovia boli kňazi. A to je príhovor otca krstnej, určite sa modlila krstného a najmä tej mamy. Kiež by takýchto rodín bolo viacej, ale znovu počiarkujem, to je len začiatok. Lebo venec slávy, každý z nás, my kňazi, ale aj vy veriaci, dostaneme až po smrti. Bude teda vytrimať do smrti. Len do smrti. Potom už bude sláva, keby sme vytrimali všetci. Nie len my kňazi, ale aj vy. Bez ťažkého hriechu. Zapálení za Boha. Pozerajúc na Isusa Krista a robiac tak, jak by Isus Kristus na našom mieste robil. Pozerajúc na svätého Jana Krstiteľa, ktorý bol výnimočný, lebo bol spravodlivý. Takisto spravodlivý bol aj jeho otec Zachariáš a Alžbeta, čo sme počuli v dnešnom evanjeliu. Bo do neba vedie cesta len jedna. Cez Isusa Krista, skrze Isusa Krista, v Isusovi Kristovi. A veľmi dôležitá je spravodlivosť. Lebo im na strašnom súde Kristus postaviť na pravo spravodlivých, ktorí pôjdu do neba, na ľavo zlých. A spravodlivosť je každému dávať to, čo mu patrí. Na to nezabúdajme. Bo do neba sa dostať nestačí byť dobrý. Musíme byť aj spravodlivými. Oslavujme Hospoda nášho Isusa Krista za ten veľký dar novojereja, lebo jemu je kráľovstvo, moc i sláva, teraz vždycky na veky vekov. Amen.
Chcem si od duši od svého pomyšlenia naše Otče. Hospodí Pani, Hospodí Vsedržiteľu Bože, Otec náš, molím Ty sa usrši i pomiluj. Hospodí pomiluj. Pomiluj nás Bože, po veľici milosti Tvojej, molím Ty sa usrši i pomiluj. Som emigroval na západ v roku 1987 v júli a 3 mesiace som žil na Slovenskom ústave svätého Cyrila Metoda na Via Cassia, ma prichylili, ako to bol môj domov. No a vtedy šéfom Slovenského ústavu svätého Cyrila Metoda bol biskup rímskokatolický Dominik Hrušovský. Mal biele vlasy, bol postarší, koľko mal, neviem, má biel vlasy už. No a on keď mal dobrú náladu, tak žartoval a hovoril, že kedysi sme boli mladí a pekní a teraz nám zostalo len to druhé a začal sa rehotať. Také obyčajne, keď s niekým starším rozprával podobne starším ako on. Takže tak pred 15, 16, 17 rokami tá moja kázeň, kedysi sme boli mladí a pekní. A už ďalej nechcem hovoriť.